Pán tréner, dneska to bol skvelý úspech, všetky prvé tri miesta v zmiešanej štafete najmladších žiakov ste brali vy. Rátali ste s tým ako samozrejmosťou? Tak rátať sa s tým nedá nikdy, lebo nikdy neviete, sú to kontaktné preteky, takže môže sa stať hocičo, hoci kto môže spadnúť, ale veľmi ma potešili, krásne. Čo milujete na tejto práci? Je to predsa len práca s deťmi, s mládežou ako tréner? Je to veľmi ušlachtilé a špecifické? Čo na tom máte najradšej? Tak je to v prírode, to je hlavné. A vždy sme v inom prostredí. Iné preteky v iných krajinách, iných mestách. Takže vždy je to nové, nie je to stále to isté. Predpokladám, že snáď o pár rokov aj nejaké tie zlaté medaile prídu z olympiády s touto novou generáciou bežeckých lyžiarov. Tak dúfajme, že áno. Talent na to majú, záleží len na nich.